Juro Droba je môj priateľ, ale zároveň ho považujem za veľmi skúseného a dobrého manažéra, ktorý doposiaľ výborne Bratislavský kráľ spravoval a verím, že v tom dostane šancu aj pokračovať. Za také jeho najväčšie talenty považujem nielen to, že sám je schopný manažér, ale vie sa schopnými ľuďmi obklopiť a to je takým tajomstvom úspechu každého skúseného a naozaj rozumne uvažujúceho lídra nielen v regióne, ale v každej oblasti. Bolo to vidieť napríklad počas pandémie, kedy naozaj špičkoví ľudia riadili v Bratislavskom kraji tak očkovanie, ako aj iné procesy. Aj teraz robia v zdravotníctve veľmi dobrú prácu a v mnohých oblastiach zastrešujú tie veci, ktoré štát nie je schopný robiť kvalitne. A za to tomu patrí moja vďaka, pretože my takúto profesionalitu vo verejnej službe potrebujeme.